Mobilným odberovým miestam na antigénové testovanie skončila platnosť licencií ešte 30. júna. Od tohto dňa nebolo možné sa v našom meste otestovať. Prednedávnom sme vás však informovali o možnosti odberov v poliklinike Marmediko a v týchto dňoch je možné zavítať na antigénový test už aj v novomestskej nemocnici. No takže po úmornom vybavovaní sa nám konečne podarilo vybaviť prístup do e-zdravia a dnešným dňom sme zahájili odber na antigénové testovanie z nosohltanu. Vykonávame to každý pracovný deň od 8. hodiny do 11. hodiny. Nie je potrebné žiadne prihlasovanie, robíme to automaticky. Ako prídu do nášho odberového mobilného miesta, urobíme výter a do 15 minút príde aj SMS-ka na daný mobil. Upozorňujeme občanov, že je potrebné prísť s mobilom, nie s pevnou linkou. Za antigénový test si aktuálne zaplatíte poplatok 15 eur, a to z tohto dôvodu. Už antigénové testy, sety nakupujeme a zdravotné poisťovne ani štát nám nič neprepláca, čiže v tejto cene je zahrnutá jedna práca. Pracovníčok, ktoré pracujú s týmito testami, ochranné zdravotné pomôcky, a teda samotný nákup týchto antigénových testov v tejto cene je zahrnutý. V novomestskej nemocnici môžete naďalej využiť aj možnosť PCR testovania, ktoré je vo viacerých prípadoch bezplatné. V takom režime, ako sme vykonávali, čiže sú výterové, potom kloktanie a zber slín. Za PCR testy sa neplatí v tom prípade, ak tento test vykonávame pre zdravotnú indikáciu, čiže ide to pred operáciou, alebo návšteva lekára, alebo kontakt s pozitívnym. Takže v tomto prípade všetko to ide na zdravotnú poisťovnu, je to hradené zo zdravotného poistenia, a teda občan nič neplatí. Otestovať sa v novomestskej nemocnici teda môžete každý pracovný deň v čase od 8:00 do 11:00. David Svitač, Televízia Pohoda.